Pozdravujem priatelia. No takže dávam pokračovanie z toho predošlého videa. A v roku 2013 sa stala taká nemilá vec, a to, že hoci ma bavilo kamerovať, hoci som to robil rád, ale prišlo niečo také ako vyhoretie. To znamená, chcel som to robiť, ale som nemal ani chuť, ani silu, a v tom roku 2013 som s tým skončil. Potom samozrejme prišli iné podnikateľské aktivity a naspäť som sa dostal ku kamerovaniu a ku tejto branži naspäť až v roku 2017. Samozrejme 2017 rok bol ťažký, lebo trebalo kupovať novú techniku. Technika z roku 2013 už bola v tom čase už neaktuálna, zastarala, a pamätám si, že ja som za 6000 eur kúpil novú kameru, statív a, ak si ešte dobre pamätám, Steadicam a Jimmy Jeep. A v tom roku 2017 som už sa prezentoval pod značkou Wafec Creative Production a samozrejme začínal som opäť na tých svadbách. Postupne som robil svadby, samozrejme aj hasičské súťaže, medzi tým boli nejaké malé projekty, videoklipy, a takto to išlo až do roku 2019. A čo sa dialo v tom roku 2019? Uvidíš v ďalšom videu.